Takže čaute ľudia, dneska vás uvedám game. Si tu zahráme nejakú hru. Snad ste videli Squid Game 3. Také, Squid Game 3, no tak. Takže pozerám, že v tej hre budú spoilery dneska. Spoilerov a tak už sa tu začína do 5 sekúnd, tu mám číslo 14. Prvá hra by mala byť zelená červená. Dajte rozhodne like a odber, ak bude na to video 5 lajkov, tak natočím ďalšie video a to bude s mojim bratom, ktorý sa volá Dado Ecovek, určite mu dajte odber. No a už som natáčal asi pred 5 minútami toto video a to sa moc nepodarilo, tak dajte aj, tu musíte dať až 10 lajkov, potom ho video, a to je nepodarené. Čiže ak dáte 10 lajkov, tak natočíme ďalšie video a dokonca vydám aj to nepodarené, takže toto video určite. Musím sa vám to prekladať. Čaute hráči. Dneska vám pôjde o život v týchto hrách. Zaujímavá animácia. To bude ťažké. Sú to zaujímaví ľudia, ale ja som toto hru už hral a ani raz som sa mi ešte nepodarilo vyhrať a ideme tu. Prvá hra bude... O, taká čajka tu. Ideme tamto. Áno, poďme. Jej. Jaký kuchár tu je. A to je Rusák. Tak mám číslo 14. To zaujímavé číslo. O, pekná animácia. Hudbička tu je, neviem, či to tam počujete. Peňaž má 10 miliónov, to sme ešte keď som hral. Tak tu je najviac ľudí, tak sem pôjdeme, lebo tu si budeme môcť aj pomáhať. My si dobráme ale tak piesok. A hovorím vám, že tu bude fakt creepy, lebo tuto bude veľa krvi, takže ak sa bojíte tohto, tak chcete si ľudia, tak to vypínajte. No aj. Mňa zastrelili, aha. Vidíte? Dali teda zastrelili, tak ešte nestýde. No tak ja som postrelený. Tak vidíte, tuto si až takto nebudem dívať a pomôcť vám, tak ja mu lepšie, že ďakujem. Začal dobre ten týpek. OK, to už dáme. Áno. Nejakým pomôcť. A ja nepotrebujem pomôcť. Nech ma nechá. Ale nech ma nechá. No tak ten typek je docela otravný. Nám tu dávajú dosť. No, nás tu odniesol. Vidíte, že nás tu takto môžu strieľať, takže to je fakt také... vidíte, že úplne krvácam vážne. Takže ani chodí. Až 60 sekúnd.
hra, ktorá bude vyrezávanie. Dosť máte. Dávku no aj teraz, tak to bola. Au. Máš duchov. Som mohol kúpiť zapalovať, ale na to nemám. Ajajaj. Nemám to asi toho je najťažšie. Najťažšie je taký ten divný trojuholník, ktorý neviem, kto teraz má. No, tam je taká jaj. Ty prdel. Ideme sa navečkať. Prečo máš ťuchajú stále? To som niečo tak. No tak dajte. Dajte mi večer. Hladný. Nie! Sušinka na to. No daj mi. No ďakujem. Poď sa, mám kebab. Si to nebudem dávať, ale vám ukážem, že aká je tá animácia. Viete, fakt nádherné. No za 19 sekúnd uvidíte, prečo si to celé nedám. No, presne teraz. Poď, túto výbičku teraz využijeme na mlátenie sa. No teraz ide o život. Tak to sa budete zabíjať. No a minútu 40 to nevečím. To som tiež do veľké, to som dal do výška ma devčo. Poďte sa na tej animácii. To je nádherné.
najlepšia hra Squid Game. No tam sa na vecku bude. Tam neviem, či je to bude ísť. No ale viete čo, ja som vidíte nádhera. USové 27, tak pôjdem do sa mláčiť. Ajajaj. Otrelec. Nemám po ňom skočiť? No, kúrňa fix. Ja som vedel, že sa to stane. Nie. Toto je strašné. Ja budem mŕtvy. Je tam kebab. To má ožiť. No a teraz som mŕtvy. Ľudia. Tu nás oživí. Som hovoril, že si musím. Tu sa bude oživovať, tak. A ideme na nich. Vy smrdí. Vám dám. Ich zabijem. Idem. Tu máte. Ach, no pokakali sa zo mňa, že? Už tam išiel zabiť. No tak teraz bude hlasovanie, že či chceme hrať... Nie. Pôjdeme takto ďalej, lebo tuto ma minule zabili. No ak pôjdete tam od blízky, tak vás stavím. Presne tu vám spravia, keď tam pôjdete blízko. Mne sa to už raz stalo. No poď nám hovoria, že treba hlasovať, čo chceme. Hide and seek alebo preťahovač. Ale ja som za preťahovač. Lebo hide and seek, ja neviem to dobre hrať. Keď ste buď seek alebo hide, tak aj tak to je ťažké. Ale stále som si tu nechal môj dážniček, aj kebab ešte. Toho už mám málo. Ale to, neviem, či ešte bude bitka. No títo tu zahrali. No. Vás takto budú rovať. No tak si poviem, proste tuto budeme musieť preťahovať sa. Preťahovať. To sa poznačí klasická deska. No. Takže ideme. Keď toto video skončí. No. Tak ďalšiu hru už asi nepôjdem. No, ideme do výťahu. O, my už môžeme ísť, čo? Už nepotrebujeme. Rovno môžeme ísť hrať. No, ideme. Hore. No, už môžeme bežať. Bež. Pekná nádherná animácia tu sú. Ajajaj, ja sa bojím. Minule som tu som sa naďalej dostal. Ja som to hral prvýkrát. No ale ja sa obávam, že som v tom lepšom. No tak pláne tu som skončil. 10 radšej kebab. To nemôžem. A to som to skončiť. O, tancovať môžeme, takže to je... Áno. No to kedy už začneme, to trvá. To si môžeme pozrieť do shopu. A už to ide. Ok, môj tým vyzerá takto.
musíte presne dokonalo na vať, úrňak. Šopa. No, do riči, my to nedáme. My sme to dali! Cože? Takže ideme do ďalšej hry. No, tu sa už ideme. Množstvo je veľmi málo. Ale v tejto preťahovačke máme polovica ľudí vlastne. Bež. Krásne. Takto veľké. Musíme si to. Aká je to, čo bude za hra? Ostať minúta a budeme, že asi ani nie v polovici, no tak ja akože neviem, ako sa píše. Oni normálne nechcú ísť. Krásne, takové tu bude. Teraz tu bude asi rovno, lebo bude, že cikicaka. To jak urobil? Cože? Ani trochu nechápem. 2 minúty. Ojoj. Dobre. Teraz by to malo byť asi doprava. Minúta 50. Tak ja napíšem, podľa mňa tu je doľava. Left napíšem. Ono má citrón na tričku. Go. Jedna minúta. Ja nemôžem ísť. Yes, krásne. A tak ďalej, ešte, poďme. To nebudem komentovať.
Ľudia, ja som frajer proste. Skoro som to dal, ale dobre som tam vyštartoval. Fú, fakt dobre to bolo. Napínavé a